Uplynulý víkend bol v Trebišovskom okrese usporiadaný motokrosový pretek v rámci slovenského pohára, ktorého výsledky sa započítajú do seriálu pretekov regionálneho pohára Východ Lumart Cup. Organizátorskú taktovku nad touto športovou akciou prevzalo občianske združenie MX Team S3 Hraň. 3. ročníka preteku sa zúčastnilo v 10 kategóriách až 135 pretekárov zo Slovenska, Maďarska a Ukrajiny. V súťažnom poli pretekárov sa objavila aj jedna žena, 13-ročná Laura Smoľáková. Na náročnej a prašnej trati sa predstavili 4 domáci dlhoroční pretekári, a to Peter a Eduard Snížikovci, Vlado Eštu a Matúš Adamčo. O náročnosti trate svedčia aj niektoré nebezpečne vyzerajúce páry, ktoré po zásahu záchranárov napokon dopadli dobre bez vážnejších úrazov. Na záver pretekov usporiadatelia a pozvaní hostia odovzdali víťazom jednotlivých kategórií ceny za umiestnenie.